Ahojte, vitajte, tu je Bea z webu naplnenývzťah.sk a samozrejme z YouTube kanálu Naplnený vzťah a ideme sa pozrieť na jednu moju diváčku, Mirku, ktorá nás sleduje na Instagrame a obrátila sa na mňa so svojím problémom alebo so svojou otázkou, ktorú rieši a s ktorou si nevie rady. Ja s dovolením a samozrejme s jej dovolením by som vám najskôr prečítala jej príbeh. Vybrala som ho preto, lebo je to príbeh viacerých z vás. Je to vec, ktorá sa opakuje. Dovolím si povedať, že toto je problém, s ktorým sa stretla možno každá z nás v nejakej etape svojho života. Takže najskôr si prečítame, čo sa deje a potom sa pokúsim našej diváčke Mirke poradiť. Takže ideme na to. Dobrý deň, ja by som potrebovala od vás malú radu. Randím s mužom vyše mesiaca, ja 30, on 32 rokov. Písali sme si cez sociálnu sieť, tak sme sa zoznámili. Najskôr sme spolu boli na celodennom výlete v Rakúsku. Asi po troch stretnutiach sa to začalo kaziť, pretože sa odmlčal na pár dní. Neskôr sa ozval, že ako sa mám. Stretli sme sa, neskôr zasa 4 dní som o ňom nepočula, potom sa zasa ozval, že či dáme kávu, tak sme sa stretli, boli sme spolu už aj intimne, ale odvtedy vlastne mám pocit, že sa začal síce o mňa zaujímať viacej, ale sú dní, keď sa vôbec neozve. Ja sa mu neozývam prvá, zároveň ma jeho chovanie hnevá, keďže napríklad moju poslednú správu nechal neprečítanú, ale bolo vidieť, že je online na WhatsAppe, čiže že je stále aktívny. Aj keď boli dni, keď sa pár dní neozval, tak ja som sa neozvala tiež. Vždy sa pripomínal on mne. Sen tam som mu napísala dobré ráno. Som zmetená z jeho správania, keďže má plány, že na konci leta by sme mohli podniknúť nejakú dovolenku a v zime ísť do New Yorku. Tento víkend by sme mali osláviť moje okrúhle narodeniny. Povedal, že on niečo vymyslí, kde a ako ich oslávime, že sme dohodnutí, ale tým, že sa jeden deň ozve a druhý o ňom nepočujem nič, tak mám pochybnosti a metie ma jeho správanie a hlavne ozývanie sa. Toto mi napísala Mirka niekedy začiatkom júla. Samozrejme, toto video je bez časového nejakého obmedzenia, čiže v čase, kedy ho nájdete, je pre vás platné. Ja som si to teda prečítala a ozvala som sa Mirke, lebo ma zaujímal aktuálny stav. Čiže toto písala niekedy začiatkom júla a zaujímalo ma, čo sa zmenilo zhruba za týždeň. Napísala mi teda, že nič moc sa nezmenilo, lebo momentálne je to tak, že 6 dní sa vôbec neozval. Od posledného stretnutia, kde sme plánovali spoločnú aktivitu a bavili sa o nasledujúcom víkende, ktorý máme spoločne stráviť. Tak som sa mu ozvala ja prvá. Pošlem vám aj screen konverzácie. Dostaneme sa k tej konverzácii, lebo aj tá bude napokon slúžiť ako podľa mňa dôležitá súčasť toho celého, o čom sa tu ideme porozprávať. Ja vám poviem takto. Máme tu teda nejaký taký príbeh muža a ženy, ktorí sa stretli trikrát a kde všimnime si, ten muž aj na tom treťom stretnutí, aj na tých prvých stretnutiach začal skrátka sľubovať. Áno, môžeme ísť tam a tam, môžeme ísť na dovolenku, v zime môžeme ísť do New Yorku. A čo my ako ženy urobíme, je to, že tých mužov berieme doslova. Áno, že my im začneme nejakým spôsobom akoby doslova dôverovať, že to, čo povedia, že myslia vážne. No, milé dámy, a ja som sa to musela naučiť, ale je vždycky dobré neveriť žiadnym sľubom a slovám od muža a vždycky si treba sledovať tie akcie, čo ten muž reálne robí práve teraz. A verte mi, tam máte všetky odpovede, lebo ja tu môžem dúmať s vami nad týmto príspevkom a aj budem, lebo je to moja práca, ale pravda je taká, čo sa musíme vlastne naozaj učiť všetky, že tí muži
dokážu toho nasľubovať veľa, pretože v ten moment, keď to sľubujú, tak tomu pravdepodobne aj sami veria, lebo sú unesení našou krásou, sú unesení prítomným okamihom a jednoducho páči sa im celá tá idea toho, že by sme mohli ísť niekam v zime do New Yorku, ale zároveň realita potom udiera, kedy aj naša diváčka Mirka pochopiteľne čelí a čelila veľkej neistote a zmetenosti, keď sa ten muž pár dní neozve a pýta sa oprávnene, čo sa deje. A napokon sa to opýtala aj nášho muža. Ja teda ešte idem skočiť do tej ich WhatsAppovej komunikácie a potom by som možno povedala, ako by som túto situáciu riešila ja. Takže skončili sme asi tu, kde vlastne Mirka nabrala odvahu a po pár dňoch, kedy sa jej ten jej človek neozýval, tak sa mu ozvala sama. A túto si môžete prečítať aj vedľa mňa tú komunikáciu. Ahoj, deje sa niečo vážne, že sa tak dlho neozývaš? Pýta sa Mirka. On jej odpovedá. Ahoj Mirka, nedeje, ja som stále KO, prepáč. Dokonca aj v nedeľu som robil každý boží deň až do 6. hodiny večer. Mirka mu odpovedá. Unavený a zanepráznený si skoro stále, tak nerozumiem, že sa tak dlho neozveš. On odpovedá. Hej, len nie takto. Doteraz som fúkal tak dvakrát do týždňa, akože to fakt nie sú výhovorky. Mirka mu napísala. OK, tak pracuj, nebudem ťa rušiť. Mimochodom, táto zanepráznenosť mi niečo pripomína. Aký je číslo jedna dôvod, keď sa muž nechce s tebou ďalej stretávať a nemá od teba dostatočný záujem? Číslo jedna výhovorka je, som príliš zanepráznený a nemám čas. Lebo pravda je taká, že aj ten najzanepráznenejší muž, keď má o teba záujem, tak si ten čas nájde. Áno? Toto si zapamätaj, toto je kľúčové. Som príliš zanepráznený je iba výhovorka. Tak. Tam skončila komunikácia v ten deň, ale my sa pozrieme, čo sa dialo deň na to. Náš chlapík sa Mirke ozval. Ahoj, som ťa videl v Pezinku, smajlík. Vlastne som ťa púšťal na križovatke. Ona mu odpovedá. Ahoj, aký je ten svet malý a kde presne, lebo ja som teba nevidela. Čiže tu sa akoby bavia o tom, že on ju náhodne videl, pustil ju na križovatke, ale v podstate vôbec jej nezavolal. A to ma Mirka oslovila s tým, že toto je človek, s ktorým momentálne chodí, s ktorým momentálne randí. No. A tak vlastne skončila ich posledná konverzácia. A jej povedal, že jej chcel zavolať, keď sedel v tom aute, ale jednoducho bol fakt unavený. No, ja zavieram počítač. A v prvom rade, myslím si, že toto krátke úryvkové video z Instagramu vám toho veľa odpovedalo. Viete, my niekedy ženy máme tendenciu ospravedlňovať a naozaj akože vymýšľať v podstate výhovorky aj za tých chlapov, ale Mirka to sama dobre si uvedomuje, keďže napísala aj to, že keď mu ona niekedy napísala, tak jej správa zostala neprečítaná, pritom chlapík bol aktívny skoro stále, tak samozrejme, že tu niečo nesedí. Mirka má pár možností. Môže zdvihnúť telefón ona a môže sa ho na rovinu opýtať, čo sa deje a ako to vidí ďalej. Áno? To môže urobiť preto, lebo Mirka je žena a my ženy, väčšina z nás potrebujeme také nejaké akoby ukončenie, áno. Potrebujeme ukončenie alebo potrebujeme vysvetlenie. Ja vám teda nezaručujem, že vám ten chlapík povie pravdu, ale určite to vycítite aj z tónu jeho hlasu, pretože ak sa ho opýtate na rovinu, aké máš so mnou úmysly, alebo chodíme ešte spolu, alebo sme už iba kamaráti, tak on niečo musí povedať a som si istá, že ho prečítate správne. Mirka si ale môže vybrať druhý spôsob riešenia tejto veci a to je jednoducho taký, že jeho číslo si vymaže a už sa mu nikdy neozve.
Lebo tu sa naozaj vraciame k tomu, čo som hovorila, že u mužov treba sledovať to, ako sa ten muž chová. A čo teda tento chlapík robí, je to, že Mirku momentálne naťahuje, lebo potrebuje si ju z nejakého dôvodu nechať ako nejaké zadné vrátka, pretože Mirka je milá a Mirka je veľmi trpezlivá. Tak on jednoducho, prečo by sa vzdával tohto kontaktu, aj keď momentálne nemá dostatočný záujem na to, aby v tom vzťahu pokračoval. My nevieme jeho dôvody, ale úprimne povedané, my ich ani nepotrebujeme vedieť. Jediné, čo je vlastne najdôležitejšie pre vás, je tá momentálna informácia, že tento človek nemá o vás dostatočný záujem na to, aby pokračoval vo vzťahu a vy sa teda môžete úplne slobodne a pokojne pohnúť ďalej. Toto je správanie mužov, s ktorým som sa stretla aj ja osobne a jednoducho stretávam sa s ním, pretože ten muž si uvedomuje kvality tejto ženy, ale zároveň má dôvody, pre ktoré momentálne sa mu to nehodí, aby s ňou pokračoval a používa tú prácu ako výhovorku, pretože my všetci sme zanepráznení, ale verte mi, že muži sú stvorenia, ktoré sú veľmi vynaliezavé a kebyže má záujem, tak on to riešenie nájde, aj keď aj v nedeľu robil do 18. hodiny. Tak. Týmto ďakujem našej diváčke a v prípade, ak máte nejaký problém, chcete sa na mňa obrátiť, ľahko ma nájdete na Instagrame, aj tu na YouTube, alebo mi napíšte mail. Možností je veľa. Ja vám teda držím palce a všetci si držme palce, alebo všetky si držme palce, aby sme nestrácali čas s tými nesprávnymi mužmi. Áno. Mirka je mladá, je v najlepších rokoch, aby nakladala veľmi rozumne so svojím časom, pretože tento človek momentálne nemá dostatočný záujem, aby pokračoval v randení, keď to tak môžeme nazvať. Tak. V prípade, ak potrebujete moju pomoc, môžete sa na mňa obrátiť. Ja vám viem poradiť vo forme vzťahovej konzultácie. Rovnako robím tu pre vás aj výklad kariet, to všetci viete. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa, pekný zvyšok leta a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.